Čaute, zdravím vás u ďalšieho tutoriálu, v ktorom si ukážeme niečo o programe, ktorý sa volá Free YouTube Converter. To je MP3, je to program, ktorý slúži na sťahovanie pesničiek z YouTube. A môžete si ich dať do rôznej kvality, alebo si to môžete dať úplne, môžete si to dať do MP3, MP4, do hocičoho. Proste aj do tej najkvalitnejšej, na tej najlepšej kvality proste. Môžete si tam proste vybrať. Poďme na to, na ten program, takže prihľadač, alebo čo máte, vyjem v tom www.dvd videosoft a hneď čo tu vidíme, tak je toto, Free YouTube MP3 Converter. Aj toto je dobré, len isté máte v tomto už zahrnuté, máte trošičku. Takže poďme si to stiahnuť. Stiahne sa vám to. Ináč, tento program slúži na to, aby proste niektorí ľudia, ktorí nie sú moc ako dobrí v tomto, že proste nevedia, odkiaľ si stiahnuť pesničku, alebo také niečo, tak proste snažia sa nájsť nejaké stránky, ale boja sa aj o to, že aby proste nedostali nejaký ten vírus alebo tak. A plus tento program vám ešte umožňuje si tam vybrať svoju kvalitu, svoje pesničky, ktorú si stiahnete tam. Je to veľmi super program, takže to chcem nainštalovať. Vidíte tu slovenčina. Takhle sa tam mám vyčítal. Slovenčina. Takže počkáme, dokým sa nám všetko rozťahuje. Toto si rozkliknite, alebo to, ja si to rozkliknem. Takže ďalšie. Kde si to chcete uložiť, ja si to dám do Program Files. Takže ďalší. A počkám, dokým sa to všetko nainštaluje. Teraz taká informačka ohľadne počítača, z toho teraz nebudem môcť robiť videa, takže ich bude trošku menej, ako si sme mohli všimnúť, tak už dosť dlho žiadne video nebolo. Za čo sa moc ospravedlňujem, ale mám problém s jedným natáčacím programom a nechcel by som prejsť na iný, pretože tento je úplne super, tak nechcem. Proste videá trošku budú vychádzať v inakšom intervale, takže ospravedlňujem sa za to a hádam to pre vás nebude vadiť. Takže ešte máme skoro stiahnuté. Môžete si všimnúť, že sa nám nainštaloval DVD Videosoft Free Studio a myslím, že to je program, v ktorom je viacero tých programov a umožňuje vám stiahnuť si ešte ďalšie. Dobre, ešte sa pozrieť ten Videosoft. No, môžete vidieť, že čo tu máte, premiové často, aktivovať alebo také veci. Od programy, nájdete záznamník, Free, Audio Editor, záznamníky, meniče, vzťahujú a tak ďalej. YouTube, ako je ten Free YouTube, to je MP3 Converter. To je to, čo sme my si stiahli. Toto Free YouTube to DVD Converter, aby sa tam dalo na DVDčko. Dobre, poďme na samotné stiahnutie nejaké tie pesničky. Takže dáme si YouTube. Nečakanie, keď sa volá Free YouTube Converter.
Takže poďme si stiahnuť nejaké počúva žáner lifestyle, čiže to je moje. Čiže si dám to je jedno, ktoré si vyberiete. Počkajte, akým si vám samozrejme načítam video. Spokojujete si toto. Dáte CTRL-C, alebo len na to pravým kliknete a dáte kopírovať. Stránku kľudne môžete zatvoriť, dáte vložiť a tam máte MP3 a veľa ďalších. Čiže ja si dám to MP3, nové kvalitu, chcete, ja si dávam toto, alebo potom high quality, joint stereo, to je tiež dobrá, ale ja si vyberám proste túto. Ja to sú najviac zvyknuté. A potom môžete buď to stiahnuť, alebo na túto šipečku. A úložisko všetkých pesničiek, čo si stiahnete, je v knižnici, čiže dajte si knižnica, hudba, a to si ukážeme, keď dostiahneme túto pesničku. Potom do komentárov mi môžete napísať, čo by ste ešte chceli, alebo tak. Môžete napísať, čo by ste chceli vidieť. Takže poďme na to. Takže tak, dáme si obrázky, nevadí. Dáme si hudba a vidíte, že sa nám to stiahne. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo a že vám aj pomohlo. Ak sa vám veľmi páčilo, dajte like, kľudne komentujte, môžete kľudne odoberať, aj dislike beriem, jasné. Takže dúfam, že sa vám páčilo, čaute.